Dnešný deň jazykov priniesol do školy pestrú paletu farieb, zvukov a kultúr. Chodby zaplnili tvorivé projekty, plagáty a prezentácie, ktoré žiaci pripravovali. Neučíme sa klasicky, učíme sa inými formami, rôznymi hrami alebo proste aktivitami, ktoré tu teda aj máme v telocvični. Sú zamerané aj ako na pohyb, čiže aby to bolo také zaujímavejšie pre deti, aby si to možno lepšie zapamätali, či už s loptičkami, alebo tu skákali po podlahe, mali sme tam rôzne pokyny. Takže naozaj, že bolo to tu bohaté. Myslím si, že každý sa zabavil. Verím, že si každý niečo zapamätal, nejaké tie slovíčka. Cieľom podujatia bolo ukázať, že jazyky nie sú len učebnicové poučky, ale mosty medzi ľuďmi. Žiaci si vyskúšali zábavné jazykové aktivity a aj hry, v ktorých predviedli svoju fantáziu a chuť spoznávať nové kultúry. Pre mňa je dôležité učiť sa cudzie jazyky, lebo je možné, že to využijem v budúcnosti. V budúcnosti chcem cestovať a chcem sa tam dorozumieť. Ktorý cudzí jazyk by si sa chcel naučiť? Španielčinu. No, buď španielčinu, francúzštinu, alebo dačo také. Ktoré cudzie slovo používaš najčastejšie? Používam salam alejkum. To je proste moslimský pozdrav. Naši učitelia zdôraznili, že podobné podujatia pomáhajú deťom pochopiť, aké je dôležité dorozumieť sa, rešpektovať sa navzájom a objavovať svet cez slova. Práve to je hlavná myšlienka Dňa jazykov. Základná škola je veľmi dôležitá pre žiakov. Otvára im svet, otvára im nové možnosti. Keď sa naučia cudzie jazyky, ako u nás na našej škole, nemecky alebo anglicky, vedia na strednej škole ho využiť úplne v inej dimenzii. Vedia ísť na bilingválne školy, ktoré im otvoria ďalší svet. Vedia ďalej študovať nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Čo považujete za najväčšiu výhodu, keď človek ovláda viacero jazykov? Je to výborná vec, lebo keď príde do tej cudzej krajiny, tak sa vie dohovoriť v tom cudzom jazyku. A ja, čo som zažila také zaujímavé veci, keďže ovládam viacero cudzích jazykov, tak je to super, keď ležíš tak na pláži, počúvaš tých ľudí, oni rozprávajú o kadečom a ty v podstate rozumieš. Podujatie vyvrcholilo spoločným programom, v ktorom zazneli rôzne jazyky a veľa úsmevov. Deň jazykov tak pripomenul, že rozmanitosť je bohatstvo a komunikácia je kľúčom.